Ja chcem poďakovať chváličnú skupinke, naozaj ja sa vždy cítim taký požehnaný na našich chválach a ja budem dneska hovoriť o uctievaní. A keď som prvýkrát bol vyzvaný, aby som hovoril na túto tému, tak som sa do toho ešte zľakol, lebo tak moja prvá reakcia bola tá, že no čo, že ja môžem hovoriť o uctievaní, ja nie som hudobník, ja nie som spevák, ja som veľmi rád, že máme tu veľmi výkonnú aparatúru, že mňa nepočuť, keď spievam, lebo to teda nie je moja šálka kávy. Ale potom ma Pán Boh viedol tak inak v tom, že som začal pýtať, že či len chváli, len to, čo tu spievam, je uctievanie, alebo je to aj niečo viac. A začal som tak vnímať, že aj medzi veriacimi je tak trošku zmetok v tom, že čo je vlastne uctievanie. A spomínal som si na jeden taký rozhovor, ktorý som mal s jedným takým starším kresťanom, ktorý mi povedal toto v tom rozhovore, ja som to tak zhrnul, to je taký dlhší rozhovor, ale povedal niečo takéto, že odišiel som z toho zboru, kde som dlho chodil, lebo som tam už nevedel uctievať Pána. Tak, ako by som chcel, lebo tam spievali už len samé moderné piesne. A ja viem Pána chváliť len cez tie staré. Cez tie, ktoré sú v spevníkoch, a tie už nespievame, a tie nové mi nejako nesedia. Takže to je taký jeden pohľad na uctievanie, alebo iný pohľad na uctievanie, a to som zažil tu, to ste aj vy zažili, niektorí z vás, možno si to nepamätáte. Sa tu tak raz postavil jeden z našich bratov, jeden člen nášho zboru, ten nahodený o svojom možno najlepšom obleku, to neviem, ale vyzeral veľmi dobre, naozaj, a chcel povedať taký oznam a takú modlitbu, ale začal to inak. Začal hovoriť tak, že viete, bratia a sestry, ja keď som sa ráno chystal, tak ja som sa tak normálne obliekol sem, ale potom ma tak Duch Svätý usvedčil, že ja svojim oblečením uctievam Pána, tak som sa prezliekol do obleku, ktorý mám na sebe. Aby som si ho uctil v tento vzácny deň. Takže pre neho to bolo aj oblečenie. Že ako som prišiel oblečený, to bolo prejavom úcty. Ja som počul taký príbeh jednej ženy, ktorá raz išla robiť takú krátkodobú misiu na nejakých 10 dní do jednej chudobnej krajiny. A keďže pochádza z bohatej a rozvinutej krajiny a zboru, kde je veľký dôraz na to, že ako tam ľudia chodia oblečení, tak si zabalila tie najlepšie veci. No ale stalo sa to, že je kufor s tými najlepšími vecami sa stratil cestou, neprišiel. Čiže ona tam pricestovala, čakala na svoj kufor a kufor sa nezjavil. No a mala tam stráviť 9 dní, hej, bez akýchkoľvek šiat, no tak čo mohla robiť? Tak robila to, že si požičala šaty od miestnych žien. No a mala niekoľko takýchto stretnutí s tými miestnymi ženami, robila nejaké vyučovanie, nejaké skupinky. Tak a od začiatku sa jej zdalo, že tie ženy tak veľmi dobre reagujú na ňu. No a stalo sa to úplne na konci, že sa zjavil ten jej kufor. Úplne posledný deň jej pobytu sa zjavil jej kufor. A posledný deň mali také zhromaždenie s nejakými ženami. A keď to skončilo, tak prišla za ňou najprv jedna žena a potom ďalšie ženy. A povedali jej túto vec. Vieš, že ty si úplne prvý človek, s ktorým sme sa cítili také spojené, aj vďaka tomu, že čo si mala oblečené na sebe. Všetky ženy, čo sem ku nám chodia, sú také vyštafírované, tak krásne oblečené, majú šperky a my nič také nemáme. A nám sa zdá, že to vytvára takú bariéru medzi nami. No a hovoria o tom, že ako i Pán Boh vlastne tak učil cez to, že to nemusí byť celkom tak, ako to ona vnímala, lebo to bola prvá teda taká skúsenosť. Dá sa mi, že každý ten zbor, každé to spoločenstvo, dokonca možno každá skupinka alebo každá rodina má nejakú takú vlastnú kultúru uctievania, ako uctievame Pána. No a ja chcem hovoriť o tom, že ako robiť, aké by malo byť to takéto, nazvem to, nedeľné uctievanie, keď sa aj my stretneme ako Boží ľud, ako cirkev, ako to zhromaždenie vyvolených, ako nevesta, ako telo Kristovo, ako Boží chrám, lebo to všetko sme,
Ako by sme mohli uctievať toho, kto nás vykúpil, zachránil, kto nám odpustil, kto nás zmieril, ospravedlnil, kto nám daroval všetko. Lebo to všetko máme Bohu. Ako môžeme uctievať tak, aby sme odtiaľto odišli premenení? Alebo minimálne nejakým spôsobom dotknutí, že sa nás Pán Boh naozaj dotkol. A ako môžeme odísť tým, že dostaneme odpovede na otázky, ktoré naozaj máme? Každý z nás prišiel sem z niečoho, z niečím a z niečoho, zo svojho kontextu, či už doma, alebo v práci, alebo aj inde. Ako môžeme teda využiť potenciál tohto zhromaždenia na náš duchovný rast? Že tu naozaj budeme rásť. Keď už do toho investujeme toľko času, toľko energie, toľko e-mailov, toľko telefonátov, aj toľko peňazí, tak ako to urobiť tak, aby sa to naozaj nejakým spôsobom prejavilo? Že to nebude len o tom, že no, o to, zaujímavé, ale neviem, aspoň som sa porozprával s kamarátmi, takže to bolo možno to najlepšie na tom. Ale naozaj, aby sa to prejavilo v našom živote, aj potom, keď odtiaľto odídeme, keď budeme obedovať, aj počas výšku nedele, aj počas výšku týždňa. Ako teda uctievať tak nedeľu, keď sa zídeme, že to naozaj bude meniť náš život, že to bude mať reálny a konkrétny vplyv a že budeme vedieť povedať, že vďaka tomu, čo som zažil nedeľu, som sa posunul ďalej, niečo sa zmenilo. Tak text, ktorý som vybral, je tento, myslím si, že Pán Boh ma k tomu priviedol. Je to taký relatívne známy text. Ak chcete, nájdete si ho, ja ho aj prečítam. A myslím si, že je úplne skvelým vodítkom. Ale problém s ním je ten, že on nám nedáva odpovede na tie otázky, ktoré máme my. My máme totiž to iné otázky o uctievaní, a o tom, ako by sme mali uctievať Pána. Tak pozrime sa na to, čo hovorí ten text, pozrime sa na to, aké máme my otázky a skúsme sa s tým popasovať. Takže, tu je ten text. Apoštol Pavel píše Rímanom, kresťanom v meste Rím. Pozbudzujem vás teda, bratia, pre Božie milosrdenstvo, aby ste prinášali svoje telo ako živú, svetú a Bohu príjemnú obetu, ako svoju duchovnú službu Bohu. A nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale premente sa obnovením zmýšľania, aby ste vedeli rozoznať, čo je Božia vôľa, čo je dobré, čo mu je príjemné a čo je dokonalé. Ten výraz duchovná služba Bohu v niektorých prekladoch je, aj našich prekladoch je preložený ako rozumná alebo rozumová služba Bohu, je slovenským prekladom výrazu, ktorý znamená uctievanie alebo službu uctievania. Inak povedané, naše uctievanie je duchovnou službou Bohu. A nedá sa to úplne presne vysvetliť, čo je tým myslené. Ja keď som sa pripravil na to kázeň, tak samozrejme, čo urobíte, je to, že okrem toho, ako vás Pán Boh vedie, tak to aj naťukáte do Google, že čo vám to vyhodí. A je veľmi zaujímavé to, že podobne ako s inými témami aj toto, bolo 10 linkov, 10 rôznych definícií toho, že čo je to uctievanie. Ano, každý tomu dá nejaký ten svoj uhol pohľadu. Takže nie je to presne definovateľné a to je na tomto zaujímavé. Ale v zásade ide o to uctievanie, až to je to našou duchovnou alebo rozumnou službou Bohu. Tak pozrime sa na to, čo tento text hovorí a skúsme hľadať teda odpoveď na tú otázku, že ako by sme to mohli robiť tak, že to bude mať vplyv na náš život. Tak prvá vec, ktorú chcem zdôrazniť, je ten dôvod alebo motiváciu pre uctievanie. V tom texte je napísané, že je to pre Božie milosrdenstvo. Pre Božie milosrdenstvo Pavel prosí ich veriacich. A nie je to len nejaké také zľudovelé pozdychnutie si. Hej, možno ste počuli, možno hlavne starší ľudia, tak zvyknú povedať, ja pre milosrdenstvo Božie, prosím ťa, aby si... No nie, nie je to tak. V
zásade, ak to mám stručne povedať, je to poukázanie na všetko, čo nám Boh urobil, čo nám robí, čo nám dal a čo nám dáva. Jeden autor to tak veľmi pekne vyjadril, že tento výraz, ktoré Božie milosrdenstvo, je úplne perfektným zhrnutím prvých 11 kapitol listu Rimanom. Lebo tamto je rozvinuté veľmi detailne. Čo Boh dáva veriacim? Čo majú v ňom, čo im dáva a ako chce konať ich v živote? No a dôležité je to preto, lebo čím viac si uvedomujeme, čo sa teda za tým skrýva, tak tým viac budeme mať motiváciu Boha uctívať a uctívať ho správne. Tým viac o to väčší dôvod na to budeme mať. Inými slovami, platí to aj naopak, čím menej tomu budeme rozumieť, čím menej o tom budeme vedieť, tak budeme mať menšiu motiváciu a menší dôvod. Lebo nám to nedojde, čo všetko za tým je, aby sme ho uctívali. Takže to tak na začiatok je, to je taký dôvod, motivácia. A druhá vec je veľmi dôležitá v tom texte, že kto je objektom toho uctievania. A tu už začína byť zaujímavejšie. A samozrejme, je to tam jasne napísané, kto je objektom toho uctievania. Je to Boh, máme prinášať Bohu príjemnú obetu, je to naša duchovná služba Bohu. Ako novozmluvní kresťania môžeme povedať aj to, že to má byť kristocentrické, zamerané na Krista. Pavol inde v liste Rimanom, v tých 16 kapitolách, je veľmi kristocentrický. Tu zvolil slovo Boh namiesto Kristus, ale je to v zásade to isté. Čiže skutočné uctievanie je zamerané na Boha, na Ježiša Krista. A to záľudné na tom je ale to, že my sa veľmi ľahko vieme zamotať a sústrediť na úplne iné veci. Pri tom našom nedeľnom uctievaní. A vieme mať nekonečné rozhovory, škriepky a hádky na mnohých stretnutiach, vymieniaci telefonáty a e-maily, o všetkom možnom, čo sa týka až o nedeľného stretnutia. O dĺžky, obsahu, formy, kázni, vrátane tejto, o dĺžku, obsah, formu, chvál, o tom, či oznámy majú byť na začiatku, alebo na konci. Ja keď som moderoval niekoľkokrát, tak som dostal mail na tú tému, že prečo som oznámy nedal tam, ale dal som ich tam, a že to je lepšie, keď to je ešte inde, alebo že si tomu venoval príliš času. No a samozrejme, to už nehovorím o chválach, alebo o kázniach, alebo riešime technickú stránku veci a podobne. A to sa deje aj tu. To sa reálne deje aj tu, v našich hlavách. A potom máme veľa menej času, energie a chute na to, aby sme sa sústredili na ten objekt, na Pána. A možno nám to potom uniká. Také naozaj takéto živé spojenie s Bohom počas tej nedeľnej bohoslužby, počas tej našej duchovnej služby Bohu spoločnej, ktorú máme. A samozrejme tie veci, ktoré som spomínal, kázeň, chvály, oznamy a všetko možné, či rečník stojí tu dole, alebo stojí tam hore, či používa mikrofón do ruky, alebo takýto. Ja nehovorím, že to nie je dôležité. Ale nie je toto prvoradé. Je to menej dôležité. A som teda živým príkladom toho, a ja, že niekedy naozaj dosiahneme, čo chceme v tých našich názorových výmenách, ale sa nám v tom celom stratí Boh a minimálne sa nás teda nemôže dotknúť, alebo ten jeho hlas, ktorým nám chce hovoriť aj teraz tu, je taký utlmený, daný do územia, do pozadia. A tým pádom aj tá jeho prítomnosť je pôsobenie v našich životoch. A keď nevieme, čo nám chce povedať, tak nevieme, čo máme robiť. No, alebo keď nedosiahneme to, čo chceme, že sa to nebude podľa tých našich predstav, tak vypíname. Tu ako sme, vypíname. Raz veľmi, raz menej, a to má tiež dopad na tú našu premenu.
Či sa zmeníme, alebo nezmeníme. Ako sa dá vypnúť Bože z nášho zhromka? Ja vám chcem povedať jeden príklad, s ktorým sa to u nás deje. Reálne sa to deje. Hej, lebo som si to všimol. Ja som všímavý človek, treba všetko. Som taký. Jedna z najčastejších foriem, ako to robíme, že používame také zariadenia, ktoré majú rýchle pripojenie na internet a majú stále lepšie displeje. Boli sa mobilné telefóny. A ja som si to tak začal všímať už pred pár mesiacmi tak rôzne, keď som sedel, že načo všetko ľudia počas nedeľného zhromaždenia používajú mobilné telefóny. Tak ten lepší prípad je samozrejme ten, keď robia s tým niečo, čo súvisí s tým, čo sa tu deje. Dajme tomu, že čítajú ten text, alebo si rovno nájdu nejaký výklad k tomu. Speaker ani nemusí povedať, čo chce, ale oni už vedia, čo to je. Dobre, tak fajn, ale aspoň sa venuj tej téme. No ale ja som si napísal taký zoznam veci, čo som videl ľudí robiť na omylo počas nedeľného zhromaždenia. No. Tak samozrejme Facebook, to je taký základ, to je taký štandard. Ano. Videl som ľudí pozerať inzeráty na bazoši. Ľudí. Dobre, tak poviem, že jedného človeka by som to nezovšeobecňoval, že každý to robí, alebo veľa ľudí to robí. Áno, proste potreboval niekto pozrieť niečo na bazoši, tak prebiehal zhromaždenie, uctievanie a on pozeral niečo na bazoši. Videl som ľudí platiť nejaké účty, že boli prihlásení, dobre, jedného človeka. Bol prihlásený do... Možno. Áno, dobre, verím. Áno, to som nevidel, na aké číslo účtu to išlo. Neviem. Ale dialo sa reálne, zobral som na reformný symbol, videl by to neho. Dokonca som videl niekoho hľadať miesto na dovolenku, lebo to viem aj podľa toho, že keď skončilo to zhromaždenie, tak som sa s tým človekom začal rozprávať a on mi začal rozprávať o tom, že si hľadal miesto na dovolenku. Hej? A že proste filtroval tie ponuky, ktoré mu prišli počas nedeľného zhromaždenia. A dokonca som videl aj to, že niekto si tu robil selfie. Naozaj. Sedel som totižto v rade za tým človekom, ktorý to robil. Áno, ja som sedel, on sedel takto tu. V rade predo mnou, natiahol normálne svoju ruku, počas zhromaždenia, tak sa prilnul k tomu svojmu kamarátovi, dal selfiečko a dal to na Facebook. Možno pozýval do zboru, áno. Možno je to super, neviem. No, v zásade čokoľvek bolo. Áno, tak hry to, áno. Ten zoznam som nevyčerpal celý. Hry a SMS-ky. Dokonca som počul aj to, že ľudia tu komunikujú aj počas zhromka, že si píšu SMS-ky. To som počul. To som, no, aj, že? Áno. No, tak aj to sa vie. Hej, takže vypíname počas toho zhromaženia. Nesústredujeme sa na to, čo sa tu deje a riešime nejaké iné veci, ktoré v tej chvíli pokladáme za dôležitejšie, ale má to určitý dopad na žrác a premenu. A dostanem sa k tomu, že prečo to asi tak je. Ale poďme ďalej s tým textom. Dobre? No, máme tu aj ďalšiu vec, a to je ten spôsob uctievania. Čiže mali sme dôvod, motiváciu, mali sme objekt, a máme tu aj ten spôsob. A to tiež je veľmi zaujímavé. Je tam napísané, že máme prinášať svoje telo ako živú svetu a Bohu príjemnú obetu. A že sa nemáme pripodobňovať tomuto svetu, ale máme sa obnovovať po svojom zmýšľaní. No, znova nám to trošku uniká, myslím si, že keď Pavol toto písal tým ľuďom, ktorí to čítali, tak povedz v origináli v tej dobe, tak oni keď čítali ten text, tak naozaj rozumeli tomu oveľa viac, čo tu ide, že tu ide o kladenie života. Proste, keď niekto mal byť obetovaný, keď bola prinášaná obeta, tak tu išiel niekto akože zomrieť. To nebola akože len taká sranda, ale to naozaj išlo o to, že ten
tá vec, ktorá bola obetovaná, či to bol nejaký človek v nejakých bohanských kultúrach, vtedajších alebo kultoch, ktoré mali oni, mali veľa, alebo to bolo teda len zviera, ktoré bolo obetované, tak to išlo na smrť. Čiže oni veľmi dobre rozumeli, že vlastne tu sa hovorí o tom, že oni mali zomrieť sebe samému. Mali prinášať svoje telo so všetkým tým, kým sú, Bohu. No a rovnako ako tá obeta na oltári bola úplne teda odozdaná tomu Bohu, ktorému bola obetovaná, tak je to myslené na nás. A to aj nedeľu, tu a teraz. A každú ďalšiu. No a ďalšia vec je teda tá, že no dobré, ale tak keď tu nemáme oltár, hej, niekde, a nemám sa fyzicky obetovať, tak ako to mám spraviť, tak on nám to tu vysvetľuje, že ako to máme robiť. Nemáme sa pripodobňovať tomuto svetu a máme sa obnovovať svojim zmýšľaním. Som počul jedného programátora, povedal to veľmi dobre, naozaj veľmi pekne to vyjadril, že aha, už chápem, musím si nechať preprogramovať svoj mysel. Úplne najlepšie, možno najlepšie vyjadrenie, áno. Áno. No a skúsme sa zamyslieť nad tým, či práve to používanie toho nášho obľúbeného mobilu nie je pripodobňovaním sa svetu a neobnovovaním si svoje zmyšľanie. K tomuto by sa dalo povedať strašne veľa. Samozrejme, my máme o tom tiež viacerie kázne v našom zbore. A v zásade celý život kresťana by mal byť o tomto. Čiže to teraz nejdem podrobne rozoberať, ale celý náš život, naše zmýšľanie a konanie by malo byť o tom, že sa nepodobáme na svet, že sa nám podobáme menej a menej a to má vychádzať z nášho obnovovaného zmýšľania. Grešťanin, je tam to obnovovanie ako taký priebehový čas, to znamená, že to nie je jednorazový deň. Hej. Že aj keď uveríme a dostaneme v nejakej forme mysel Kristovu a máme ju, ona sa aj tak musí obnovať. Neustále. Sa musí obnovať. A nikdy nie je obnovená tak, že už nemusí byť obnovená. Jeden taký výrok sa mi veľmi páčil, ktorý to tak dobre vyjadruje, aj toto prinášanie svojho tela, aj mysle, to je taký učenie do 4. storočia. Ako sa telo stane obetou? Nech sa oko nepozrie na zlú vec a stalo sa obetou. Nech jazyk nehovorí zle a stalo sa obetou. A nech ruka neurobí nič nezákonné a stalo sa obetou. Dám sa to páču. Myslím, že skvelé vyjadruje to jadro. Dobre, a čo má byť teda výsledkom toho uctievania? Výsledkom má byť to, že máme vedieť rozoznať, čo je Božia vôľa. Čo je príjemné a čo je dokonalé. Ak myslíme vážne nasledovanie Krista, toto je akože absolútne kľúčová záležitosť. Bo rozoznanie Božej vôle v určitých konkrétnych situáciách života je nevyhnutné. Ako bez toho nemôžeme ísť tam, kam nás on chce viesť a nemôžeme rásť tak, ako on chce, aby sme rástli. Samozrejme, určitú časť Božej vôle poznáme všeobecne, je veľmi jasná. Máme ju v Biblii jasne napísanú. Ako len jeden príklad uvediem. Je jasne napísané, že máme činiť učeníkom. Výsledkom nášho rastu vlastného majú byť iní ľudia, ktorí budú rovnako rásť. Vďaka tomu, že vyrastieme, budú aj iní. Ale koho máme viesť v učeníctve, to tam není napísané. To je to mystérium v tom celom. A v tom procese, keď chceme činiť učeníkov, v tom odhodlaní sa to ukáže. Čo je tá Božia vôľa, koho máme viesť v učeníctve a koho nie. Koho nie. Či tá všeobecná, jasná, tá konkrétna, jasne toto potrebujeme. Vedieť, rozoznať. Ak sa to neudeje, tak to nebudeme robiť. No a jedno slovíčko ma tam ešte zaujalo, a to je slovíčko mu. Čo mu je príjemné, čiže jemu, Bohu. No. To len tak namarilo toho, že
niekedy jeho vôľa nemusí byť celkom príjemná pre nás. A myslím si, že Biblia o tomto hovorí veľmi jasne, ale my to trošku dáme do úzadia. Že tá naša viera naozaj musí byť skúšaná, testovaná, aby rástla, aby sa posilňovala. Takže, čo s týmto všetkým? Dnes z toho teda vychádza to, že to ucievanie v nedeľu, ktoré má meniť život, je v tom našom obetovaní sa Bohu. Že to nie je teda o mne nejako, keď som tu, nemá to byť o mne, má to byť o našom Pánovi. A je to v podstate odpoveď na otázku, že prečo sem vlastne chodíme. To je, v skutočnosti je to celé o tom. Prečo sem vlastne chodíme? Či sem chodíme teda na to, aby sme naozaj a do akej miery uctievali Pána nejakým spôsobom. Že akokoľvek to bude. Alebo, či sem chodíme preto, aby sa nejak tak tu naplnila naša agenda alebo nejaké také naše očakávania a predstavy, ktoré máme, nejaké vzorce, nejaké nastavenia, ktoré si zadefinujeme aj o tých veciach, ktoré som spomínal. O chvála, o kázni, o oznamu, o všetko možno. A tieto chceme mať naplnené to, čo stojí. A keď sa to neudeje, tak povieme, že tak to možno za veľa nestalo. A pritom nám môže uísť presne to, čo by sme mali si z toho zobrať. V podstate je to odpoveď na inú otázku tiež. Že kto je centrom pozornosti, keď sme tu? Pre nás. Ako jednotlivcov a pre nás ako zbor. A potom spolu ako jednotlivci, aj keďže tvoríme ten zbor, tak vytvoríme si tú vlastnú zborovú kultúru uctievania, ktorú niekto zažije, keď sem príde. A počas si na ňu zvykne. A povie, že vo viere uctievať Pána znamená toto. A prispôsobí sa tomu, ako väčšina ľudí robí. A možno teda verbálne deklarujeme, že sme tu pre Pána, nie pre seba, ale tak prakticky a svojim zmýšľaním a konaním niekedy tu, tak prijavujeme, že v podstate On a cirkev sú tu pre nás. A potom v skutočnosti ale uctievame nie Jeho a seba. A môže sa teda stať, že naozaj to jediné, s čím odídeme a s čím sa uspokojíme a potom s tým žijeme, je to, že aspoň sme sa porozprávali s našimi bratmi a sestrami. Problém je, že nie je teda možné byť takto rozpoltený a zároveň byť dotknutý a premieňaný Bohom. Ten čas je relatívne krátky. Aj to je predmet mnohých rozhovorov. Tak u nás doma, s mojim manželkou, v podstate stále rozoberáme, aké dlhé by malo byť naše zhromko. Stále to rozoberáme. Prosím? Áno, aj iní tu rozoberajú, viem. No, ale to je presne príklad toho, že najprv to začne tak podvedome, podprahovo podvedome, a potom je to už vedome, že sa vlastne udeje to, že my tú formu dáme nad ten obsah, a ten obsah, ešte aj to by sme chceli mať nejako, aby to zapasovalo do toho nášho, tak dáme na ten skutočný význam a ten nám ujde. A spolu s ním nám ujde aj Boh. Napríklad aj Večera Pánova. Ja sám som mal veľa rozhovorov o tom, že prečo je tá Večera Pánova vyslovaná tak, ako je. Však ono by to nemalo tak. To by malo byť inak. A ja neviem, ako by to malo byť, a kto to povie, ako to malo byť. Čiže deje sa vlastne to, že oveľa častejšie potom aj v tých našich rozhovoroch, keď hovoríme o našom zhromaždení, neskôr, keď prídeme domov, alebo hovoríme aj niečom inom, zborom tábore, alebo o akejkoľvek akcii, ktorej sa zúčastníme, nejaké konferencie, tak riešime viac výkon tých ľudí, ktorí boli do toho zapojení. Rečníka, chváličov, technikov, aranžérov, organizátorov, čo zvládli, nezvládli.
Ja som tam tiež vinný a tiež sa musím v tom pozrieť do zrkadla. Bol som totiž to na jednej konferencii, to už je trošku tak dozadu, ale ja som si z nej odniesol dve veci. Musím sa priznať, čo som si odniesol z tej konferencie vtedy. A to bolo to, že ten rečník, ktorý tam bol, v kuse kričal. A mne to vadilo strašne, že jeho rečový prejav bol taký, že on stále kričal do mikrofónu. A ešte k tomu všetkému, to bolo veľmi zle ozvučené. Čiže tam ste sa cítili ako v jaskyni, ktoré na vás niekto non-stop kričí. A mne to vadilo, a možno oprávnenie, ja nehovorím, že to nebolo oprávnené, ale zároveň to, že mi to vadilo, ma tak rozladilo, tak rozpílilo, tak ma to rozhádzalo, tak ma to nahnevalo, že mi úplne ušlo to, čo mu hovorím. Vôbec neviem, o čom hovorím, naozaj. Naozaj neviem si spomenúť, o čom ten človek hovorí. A to je na tú moju škodu. To je na moju škodu. No. Takže skúsme sa tak nejak tak v tom viesť, pomáhať si v tom, lebo sme teda telo. A už sme tu viackrát povedali, že sme naozaj oprepájení. Sme údmi toho istého tela. A musíme fungovať správne. Každý jeden z nás. Ak nebudeme fungovať správne, tak si nebudeme pomáhať v tom, aby sme rástli duchovne, aby sme ako cirkev fungovali tak, ako máme. Takže keď odídeme odtiaľto, skúsme sa viac potom tých rozhovorov zamerať na to, že čo nám tu Pán Boh komunikoval, ako sa nás dotkol, ako na tie iné veci. Na to, čo sme sa naučili, na to, čo nás oslovilo, čo nás pozbudilo, alebo, a to neviem, či sa vám stalo, naozaj povedzte mi, či sa vám to stalo, ja neviem, či sa to mne stalo, niekedy možno, ale asi nie častokrát. Že by sa ma niekto spýtal túto otázku, že aké napomenutie si zažil, alebo z akého hriechu si bol ustočený. Na zhromaždenie. No, v podstate aj to je požehnanie, ale také, no, nemusí byť príjemné na pocit, ale ono to je potrebné tiež, to naozaj tiež potrebujeme. Ale keď nie sme dobre nastavení, tak nám to úplne bude. A radšej budeme rozberať to, že neviem, technika zlyhala, ako to, že tam zaznela jedna veta, ktorá nás usvedčuje z nejakého hriechu. Lebo je to ľahšie. Takže uctievanie, ktoré mení život, nie je o tom. Ani nestavme sa radšej do toho, že budeme robiť to, k čomu nás vyzýva tento text. A ja si myslím, že potom naplníme ten potenciál tohto nášho zhromaženia, ktorý má... Ja som tu pre vás pripravil nejaké také otázky. Zamyslenia alebo aplikáciu, ja ich prečítam kvôli ľuďom, ktorí počúvajú potom nahrávku. Som bol tak upovedomený o tom, že keď mám otázky, tak ich mám aj prečítať. Takže čo ti pomáha, čo ťa pozbudzuje, naplno uctievať Pána na spoločnom zhromaždení. Naopak, čo ti bráni naplno uctievať Pána na spoločnom zhromaždení a prečo to tak je? Ako konkrétne môžeš prinášať svoje telo ako obetu Bohu počas nedeľného zhromaždenia? A v ktorých oblastiach života potrebuješ prestať fungovať ako svet okolo teba a začať sa premieňať obnovovaním svojho zmýšľania? Ako sa to môže udeliať počas nášho zhromaždenia?